Takže čo ideme dneska robiť, Saši? Ideme si urobiť svarobný make-up. A sa ideme si obnoviť sľuby dneska. Nie, dneska nemôžem. Ne? Aha, dobrá. Tak niekoho nájdem. Taký proste make-up, ktorý najčastejšie robievam. A si si umyl ruky potom, čo si bol srať? Nie, roztrel som si tie hovna ešte za nechty. A aj si povedal teda, čo mi aplikuješ? Aplikujem ti podkladovú bázu. Uh-huh. A aké značky? Takže aplikujem ti konkrétne teraz podkladovú bázu Anna Aka. Ešte vysvetlíme, že toto je denný krém, ktorý je ale priming, takže je podkladová báza, keby ste náhodou straglovali s tým, že Pre mňa osobne je to skôr podkladová báza ako denný krém, pretože je taký hutnejší a je reálne lepkavý. Čiže pod make-up super, ako krém by som si ho čisto ja napríklad asi nedal. Ale ako podkladová báza naozaj drží ako betón. Čiže pre nevesty ideálne. Áno, však to mi hovorila aj tá Klaudia, neviem, či si pozerala to video, čo som mala s ňou, že ona bola vlastne na tom školení v tom Studio 22, kde robia tie make-up kurzy a ja jej hovorím, že mám super bázu a vyťahla som ju a ona, že s týmto presne tam robíme. Ženy z Blízkeho východu vedia čo. Lebo oni nosia, ale vážne, lebo to sú ženy, čo sa malú. Betonárky. Presne, nosia hutné make-upy, takže to sú betonárky. Dôverujem tomu. No, takže ja vlastne ten make-up robím akože betonárky. Iba 7 pumpičiek? Iba 7 pumpičiek make-upu. Potrebujeme na moju krásnu neschybnú pásku. Na Sašku teraz používam tento môj obľúbený momentálny make-up All Hours. Povedz prosím aj o tieň. Yves Saint Laurent, je to oteň MN10. Ja neviem, že či je bude dobrý. Je to taký, čo je jej. Podľa mňa je tmavý. Je tmavý, ale ja, pozri sa. Ale pozri sa aj tam. Ja mám pleť bledšiu, ako mám telo. Čiže my musíme doladiť, aby tá tvár bola rovnakej farby, ako moje telo. Ja si vytiahnem od teba z kufriku ešte môj... Tu ťa nebude láska si počuť, ale však vládneme. Dobre. Ja som si bol zoberať z kufriku ešte môj najsvetlejší, to je LC1. Len prosím, nezajebeš mi túto bledšiu sukňu? Šuštiekovú sukňu? Asi nie. Nezvykne sa mi to stať, akože ja reálne. Ja si ju trošku vyhrniem. Kľudne si ju vyhrň, ale teda akože líčil som už aj väčšie hviezdy ako teba. Nezajebal som ich. Koho napríklad? Cher. Cher z Dunajskej Lúžnej a tak. Áno, inak som sa ťa chcela spiať, že sa poznáte asi zo školy, že by ste boli spolužiaci. Hej, hej, ja som ju učil. No, takže ja si vždy, keď tam vieš, pozri, svetlý, tmavý a ideš. Áno. Takže tak. A tak dá sa to doceliť aj s konsilérom, lebo chápem, keď si niekto nechce kupovať, že dva drahé make-upy. Dá sa to aj s konsilérom, ale konsilér je proste... Ale inak presne takto to chcem ja spraviť s tými make-upmi a chcem si kúpiť dva tie NARS. Radiant Longwear, lebo to je taký make-up, že aj na leto, akože mám pocit, že dobrý. Že neviem, tento All Hours nosíš aj v lete? A je fajn, hej, na pleti, hey, že lebo je ľahký. On je taký... Ja mám pocit, že akože je ľahký, ale že ten NARS je ľahší. Ľahšejší? Ľahšejší. Neviem, ja ináč v lete strašne malo nosím make-up, takže... Inak aj ja. Ale vieš, chcem byť pripravená. Hej. Aby som vám potom mohla mať 6 rokov v šuflíku. Rozumiem. No čiže ja vlastne si s tým rovno tieniem tváričku. Tuto ti dávam tú zmiešanú farbu do stredu. No čiže ja ste takto akože trošku takú jemnejšiu vrstvu si urobím s tým zmiešaným make-upom. Iba čelo som ti urobil s tým tmavým zatiaľ. Už si líčil takto nádhernú ženu prirodzene? Ešte nie. Čiže ja to vždy robím tak, že urobím takú, že... tenšiu vrstvu make-upu, ináč s týmto make-upom, alebo teda s týmito dlhotrvacnými treba robiť tak rýchlejšie. Páč, voní ako zasychaj. Ale ja mám preto radšej tieto krycejšie, akože tieto kvalitné krycie make-upy, ktoré sú nie také ťažké. Netreba ich veľmi hrubú vrstvu a kryjo, že sú pigmentované a preto ich mám radšej, že nemusíš stavať veľký nános a hneď chytia a pekne zapigmentujú. Aj keď chceš byť full glam, tak nemusíš mať pocit, že máš na tvári. Kilo. Kilo, no. Takže teraz ťa trošku tieňujeme tým svetlým make-upom. Vlastne to je také opačné tieňovanie, že najprv ti urobím normálne celú pleť tvojej farby a potom niektoré miesta vlastne so svetlým. Mne sa to trošku lepšie ako keby osvedčilo.
Prečo? To opačné tieňovanie, neviem, zdá sa mi to jemnejšie. Uh-huh. Vieš, že viacej sa mi to vpije, ako keď porobím, ako keby som ti vlastne na ten tmavý make-up ešte išiel niečím tmavším, že to už si potom ja dorábam, keď tak tým... Bože, tento záber, podrobím. Keď uvidí Doda, žili. Vôbec ti to nie je treba, ale trošku ti zužujem nos. Ale to iba zo zvyku, aby ľudia vedeli, že... To iba zo zvyku, lebo to robíš Jasmine vždy, hej? A sebe to robím. Toto je iba tak ako zo zvyku, aby ľudia vedeli, že aj toto sa dá. Aj Barbore, proste všetkým. A ináč každému to robím. Mm. Aj vlastne, keď si babi zužujú nos, tak je, neviem, za mňa naj... Akože za mňa najkrajšie vyzerá, keď si skôr túto dajú takto svetlo, ako keď si urobia dva hnedé pásy túto na nos. Ty ma hejtuješ teraz, hej? Ty to robíš? Áno. Vždy. Aj jemnolienka. No a teraz čo robíš? Teraz ti dávam korektor ešte pod oči na doťuknutie. Aký? Nars. Aký oteň? To ja neviem, ten je tvoj. Light. Crème brûlée. Dobre, to sme chceli počuť. Nars Crème brûlée. Určite si ho objednáte všetci. Dá sa inak už kúpiť babi na notine Nars. Upozorňujem. To je akože veľká vec podľa mňa. Je všetko, keď to dávam na nevesty, tak ja si všetko aplikujem radšej z ruky. To máš aký štetec? Toto? Mhm, vyzerá dobré. Morphe, ja s ním robím takéto tieto akože krémové tieňovanie a líčkovanie. Mhm. Chceš aj ty štetec? Mhm. Áno? Áno. Áno. Dáme aj milé štetec. Páči? Aj vlastne, tak to by som odporúčal ostatným, že keď si nanášajú takéto tieto krémové farebné veci na tvár, tak radšej z ruky alebo z niečoho ako rovno si s tým produktom na pleť, lebo môžeš si ho dať buď veľa, alebo si môžeš rozmočiť vlastne ten make-up, vieš, že môžeš ti to urobiť. Flak. Flak, že potom to začneš... To mne sa stane, že veľakrát. No, lebo ty používaš tie krémové tyčinky, to s tým, keď si zajdeš do make-upu a potom to ideš s húbkou rozpracovať, tak ti tam zostanú dva pásy, aké by ti slimačik prešiel. Že ajoj. Alebo bodečky, vieš, aké som bodečky. Hej, také dve gulky ti zostanú, lebo ti rozpustia vlastne ten make-up. Takže vlastne tým, že si to takto zapracuješ do toho štetca, tak eliminuješ tento neduch. Keď mám vlastne urobené už tieto pleťovku líčka, tak až potom si to zapudrujem a pokračujem ďalej. Krásna pleťovka, škoda, že nie som z môjho pekného profilu tohto. Hore pozri. A už nekúkam dole. Áno, pozrieš hore, nekúkaš dole, až kým to jemne... Vás stráže dieťa jedným okom. Ja si že takto prvé urobím tie oči. Je pekný ten púder, že? Hej. Taký veľmi, veľmi jemný, že až skoro... A nenecháva ťa úplne tak matné, ale vieš. Takže ja si tie zapudrujem tým, čo používam väčšinou. Momentálne tento obrovský Anastasia Beverly Hills Jumbo púder. Mhm. Oni tieto sypké púdre sú za mňa preto lepšie, lebo oni ti aj viacej... vyrovnajú pleť, vyplnia tie pory, vieš, že oni tie kompaktné pudre sú super do kabelky, aj sa s nimi akože ľahšie robí, že ho všade nevysypeš. Takže tento mám pocit, že ja keď si dám s touto húbkou, áno, že si ho povtlačaš, ale to sa dá urobiť s každým pudrom. To hlavne, iné, čo ti robí hlavne tá húbka, lebo vlastne to je, že ty to poriadne vtlačaš, to zoberieš. A keď máš niekde nejaké akože miesta, tak to robili Marilyn Monroe a ty si ich tam vlastne povtláčaš ten púder, takže si ho dáš aj viacej a on tým, že je transparentný, tak si ho vtlačíš do porov a on ti vyplní miesta. Akože za mňa je to lepšie, ako si dávať napríklad tie pore filler, podkladové bázy alebo niečo, že urobí ti skôr akože tú službu potom tento púder, aj keď ti to úplne nevyplní, ale trošku áno. Uh-huh. Ale to je to, čo sa robieva, že si dáš vlastne púder aj pod make-up. Masňulienka. S bábetkom na nožičkách. Mm-hmm. Sa mi tak dobre tu manevruje. Ochráme jej fontánu. Tak to sme ešte netočili na YouTube, no ale... Píš musíš, tak musíš. Že jo? Strašne jej zavadziame. Čiže toto je make-up na nevestu, hej, nie do nevestincu. Uvidíme, podľa výsledku. To už potom pritvrdíš pri očiach, ale akože pleťovka je vždy podobná. Pleťovky chcú všetky pekno. Že vydrží aj tam, aj tam. Áno. Dávam ti z
staré rúžový očný tieň, lebo väčšinou vždy líčim teda nevesty iba horné viečko. Mm-hmm. Väčšinou. A prečo? Lebo to vyzerá za mňa jemnejšie a aj keď teda zvyknú niekedy plakať, tak aby zbytočne si dole nemali čo rozmazať. Takže vždy malujem buď do hnedá, alebo do takého, že trošku staré rúžové. Mm-hmm. A nie veľmi tmavo. No a vlastne tento, ja neviem, ak sa to volá krís, alebo čo to je. Mm-hmm. Tak to robí len tako akože stredne hnedou úplne basic, ale všetko sa snažím, že blendovať to stratené. Mm-hmm. Napríklad málo kedy robím nevestám linky. Budete mať na YouTube video a keď sa podarí, tak aj Milanové rilsko. Cvuk. Takže teraz sa pozri dole. A ja si takto vždycky, vieš čo, robím čierny ten horný waterline, ako sa to volá. Uh-huh. Že podkreslujem to horné viečko. Radšej ako by som robil nejakú hrubú linku hore. Otvor dole, pozri. Musíš vždycky pozerať preč od ceruzky. Ono ti to vlastne urobí službu ako linka, ale nezmenšíš si to miesto na viečku. Horí. Horí? Horí, ja som počul. No, ona asi bola tých hasičov. Aha. Ktorí tu boli minulý týždeň. A urobím si iba takú... Akože? Jemnú dýmovú linočku. Linočku. Ja vždycky robím aj ceruskou tú linku a potom keď sa mi žiaľ, tak to prebehnem ešte fixkou. Ale väčšinou nerobím tie linky, že na... Hneď na... To má také zmyselné oči, do ktorých sa ponorí ten môj manžel. Ja si to väčšinou robím najprv mihalnice a potom keď tak ešte dorábam k tomu linku a tie umelé. Dám úplne nakoniec. No, takže keď mám takto zavri očko, že už iba na tú... Zavri úplne, lebo ty mi žmurkneš. Na tú vlastne naznačenú linku už si len prejdeme fixkou, aby bola teda černejšia, keďže ale fakt robím tie linky a čo najjemnejšie tým nevestám. A jak väčšinou chodíš ličiť nevesty, že akože prídeš, alebo teda keď sa dohadujete, že povedia ti, že nechám to na teba, že správ mi tak, aby to vyzeralo dobre a čo sa mi bude hodiť, alebo ti, že posielajú fotky, že takto chcem byť naličená. Vieš čo, málo kedy, väčšinou to nechávajú na mňa. Niektoré si pošlo akože referencie, len vieš ako je to s tými referenciami. Že nevyzeráme všetci rovnako. Mm-hmm. Takže keď ti pošle, proste brunetka pošle referenciu blondíny, ktorá vyzerá úplne inak. Mm-hmm. Alebo keď ti niekto ako referenciu ukáže Kim Kardashian, keď ona je Armenka a ty si blondína s modrými okrúhlymi očami, no tak vieš. Dobre, ale ja ti môžem posadať, lebo ja som tiež Armenka, ne? Môžeš. A to je aká linka? Toto je ináč moja obľúbená fixka. Áno. Obľúbená tu fixka. Nemám. Katris, neviem, tak akože lacná. A toto si neviem, že kupujem stále, lebo táto mi príde dobrá. Je aj pekne ochytaná. Ale toto je moja obľúbená fixka. Tá sa mi osvedčila, má dobrý tip. A nerozpíja sa. Takže ideme použiť nové trsy od Katris. A pekne vyzeráš, nie? Čo povieš, vyzeráš? Hej, veľmi strašne mi páčia tie oči, fakt sú pekné. Vyzerám jak taká... Ty máš obočko vylaminované všetko, takže už len dofarbíme pár chlopkov týmito fixkami, čo si mi povedala, že sú dobré a sú. Sú, ale musíš mať na to obočie ano. Uspôsobené. Akože sú super, keď má niekto takto obočie, že buď na vylaminované obočie, alebo... Ale na dokreslenie, a ja to používam, že... Keď niekomu niekde chýba chlup. Keď niekto chýba niekomu, že veľa obočia, že má úplne riedke, to nie je dobré. By som toto nepoužívala asi na to. Ale je to dobré na také, že túto iba ako... Alebo respektíve použila, ale najprv by som použila ano. Tieň možno, alebo normálnu ceruzku nejakú peknú. Inak mám veľmi peknú babi z Meku, ceruzku na obočie. Je aj akože tenučka, nie je taká, že by ste s ňou chlopky kreslili, to nie. Ale je tenučka, čiže dá sa s ňou precízne pekne kresliť a má... Takže dobrý oteň, taký trošku dosyvasta, ide, vieš, že akože vyzerá to dobre. Čaj, ja mám rád Maybelline ceruzky. Uh-huh. Dobre, takže posledné je, môže byť nemusí, ja dávam lesklú glitrovú linku. A to sme teda zabudli, že sme nalepili teda tie trsy. Nalepili sme trsy, áno. Bol to boj. To linka vyzerá pekne.
Áno. To je tiež Nyx, hej? To je z Nyxu, ale strašne rýchlo zasychajú. Zavri oči. Že normálne tieto linky fungujú tak 2 mesiace. Aj keď ju nepoužívaš. Mhm. Uuuu! Šmurk, šmurk. Zjavím také nude rúžovo-hnedé pery väčšinou. Alebo rúžové, kto nevesti. Mhm. Ty by si si dala aké pery na svadbu? Nude. Čiže korektor a lesk. Mhm. Ten nový lesk od Catrice môžeme použiť. Ten blečí, ale ten je brutál. Mhm. Keď na svadbu je extra dôležité dať si cerusku, aby vám tie pery vydržali. Ale tak, ja dávam cerusku vždy. Aj ty si dávaš cerusku vždy? Vždy. Ľahšie sa mi maluje s ceruskou. Pekný je, že? Mhm. A to je taký vyštipkávací. Dobre, takže teraz už keď si ťa ešte skontrolujem. Istotu predtým, než ťa zafixujeme. Pošleš k oltáru? Kým ťa zafixujeme, tak ťa radšej ešte trošku oprášime. Dobre, a ja ešte, kým si teraz trošku vlhká z toho... Som veľmi pekná. Z toho highlighteru. Vieš, že ja dávam highlighter tak, že na ten fixátor. Áno. Kým je trošku... A ja dávam s húbkou, to nevadí? To nevadí, len môžeš si urobiť akože viac flak. Mama sa ide vydávať. Ideme spraviť babi účes a ukážeme vám finálu.